Kuriózna dopravná nehoda sa stala večer v Hubovej neďaleko Ružomberka. Mladý vodič zdemoloval telefónny stĺp priamo pod oknami rodinného domu. Potom vzal evidenčné čísla, ospravedlnil sa a ušiel. Keď ho policajti s pomocou psov chytili, zistili dôvod, prečo mal tak naponáhlo. Rodinu spiacu v dome hneď vedľa hlavného cestného ťahu zobudila obrovská rana krátko po 9:30 večer. Vybehol som vonku do dvora sa povedať, čo sa deje. Páchateľ pobral značky, SPŽ-ky a potom zmizol ku susede, čo preskočil plot. Počas toho, ako vodič utekal z miesta nehody, stihol ešte majiteľke domu zakričať, aby mu to prepáčila. Až vtedy si domáci uvedomili, akú spúšť napáchal. S Mercedesom zdemoloval stĺp, na ktorom bol billboard. Ako stĺp padal, rozbil okno na poschodí. Šťastím však bolo, že stlmil náraz a auto tak v plnej rýchlosti nenabúralo priamo do domu. Tam sú pustile tam 10 detí. Takže keby tam ten stĺp nebol, tak sa môže niečo fakt stať tým deťom. Ako môžete vidieť, že ani že by brzdil, nie žiadny šmík. Po prijazde na ohlásené miesto autonehody bolo auto na vozovke, stĺp ležal na zadnej časti auta. Uniknutý olej sme posypali Vapexom, čakali sme na príchod polície. Auto bolo opustené. Na miesto boli vyslaní policajti z obvodného oddelenia policajného zboru Ružomberok. Vodiča za krátky čas vypátrali a zadržali v blízkosti hranice obcí Hubová a Ľubochňa. Potom ho sanitka odviezla do nemocnice. Neviem, koľko nafúkal približne, ale isto dosť, lebo tackalo, keď vyšiel. 20-ročný Adam sa odmietol podrobiť dýchovej skúške. Pre policajtov je to isté, ako keby nafúkal nad 1 promile. Keďže jeho zranenia neboli vážne, v nemocnici ho len jednorazovo ošetrili. Následne skončil na policajnom obvodnom oddelení. Noc strávil v cele policajného zaistenia. V súvislosti s touto dopravnou nehodou prebieha vyšetrovanie vo veci prečinu ohrozenia pod vplyvom návykovej látky. Z Hubovej Veronika Daubnerová, televízia JOJ. Žilinský